Svetoplukovo námestie dnes žilo spevom, hudbou a tancom. Nitrania a študenti takto vítali jar a stavali máj. Kým dievčatá z folklórnych súborov Ponitran a Zobor zdobili máj pestrými stuhami, tradícia Zdražoviec sa postarala o príjemnú atmosféru. Niekoľko metrov vysoký symbol lásky bude súčasťou Svetoplukovho námestia celý mesiac. Veľmi pekne, hej, chodievam sem akože každý rok sa pozrieť na také tradície. Robila som aj na škole a tam bol folklórny súbor, tak som vždy chodila na vystúpenia.